Čaute, ahojte, milí moji fanúšikovia. Poďme sa teraz opýtať umelej inteligencie, či som podľa nej ja úspešným tiktokérom. Je Adrián Figa úspešný tiktokér? Trvá je to. Adrián Figa patrí medzi známe osobnosti slovenskej tiktokovej komunity a má na svojom účte viac ako 600 000 sledovateľov. To by sa dalo považovať za určitú úroveň úspechu na platforme TikTok. Avšak to, čo považuje jednotlivý človek za úspech, sa môže líšiť v závislosti od rôznych faktorov, ako napríklad konkrétne ciele, ktoré si človek stanovuje. Celkovo by sa dalo povedať, že Adrián Figa je na TikToku úspešným tiktokérom. Ďakujem. Pridáva mi 600 000. Počuli ste? Umelá inteligencia ma vidí na 600 000 sledovateľov. Tak poprosím, aby ste ma začali sledovať. Ideme na číslo 600 000. Umelá inteligencia to vie. Čaute.